Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vážim si, že ste ma pustili. Ja uvedomujem si, že nie sú návštevné hodiny. Ako som vám mohla odolať, keď ste ma tak pekne poprosili? Koľko máme teda času? Koľko chcete, oče. Nebudem vám to počítať. Nech je to naše malé tajomstvo. Nebol by zo mňa dobrý pašerák. Celý čas mám pocit, že na mne každý vidí, že ti niečo nesie. Prepáč, že som ťa do toho namočila. Ale naozaj tie peniaze potrebujem. Je to súrne. Stalo sa niečo? Ja pokojne zatelefonujem na vedenie väznice. Nie. To v žiadnom prípade. To by sa iba celé skomplikovalo a oni by to aj tak nevyriešili. Je to taká interná vec. Čo to znamená? Dlhujeme jednej žene 400 eur za čokoládu. Za čokolády? Viac ti o tom radšej nebudem hovoriť. V krátkosti babka sa so všetkými pohádala. Čo? Prečo sa háda vo väznici? Veď toto tu je samý kriminál. No, mne to nemusíš hovoriť. Ale neboj sa, ja to vyrieším. Kde sú tie peniaze? Tu. Podám ti ich pod stolom. Čo robí dozorkyňa? Pozerá sa sem? Je na mobile. Uvidím. Práve si to nutila kniaza, aby ti sem prepašoval peniaze.